video. A tak ja som čekal fotku. Vlado je dneska najdudnejší osoba večera. Lebo to Nemáš ako žiadny problém voči prvú, druhú. 19. hodina. 14. Do 1 hodiny ráno. Vicky, ty si kedy dáš? Číňané. 6 hodín. Číňané a pred ním až 14. pivo. 14 pivo. Si Ja. mimo záver. 30 sekúnd. Yang je Tian. Jak dlho máš Čo? nahrávanie? 6 minút? Ešte. Tu vážne? Nebe ty na rozpolané, to sú vážne. Podľa kapacity kart. Koľko máš na gigol? No? Ja mám 2 giga. Jakú máš kartu? Giga. Vytvorí dobre teplo hubie. Jak sa volá? SD kart. Mini SD. Ja mám ide. To máme ja. Ja mám memory stick. Na bežný a ja mám. Mini SD sú najlacnejší karty. No to áno. A ja mám. Veľká výhoda. Má problém Ty s máš toľko minút? kúpením Sony do toho poťaku, lebo majú tie memory sticky. Ja mám mini SD. A ja som plešatý. Však samozrejme, keď máš ten istý telefón, musíš mať mini SD, ne? Takto, keď na teba kúkam, sa mi nezdáš, ale tu... No a to? Ja mám. A to je video,